Krásny deň vám prajem, vítam vás na tejto webovej stránke. Som autorom tejto webovej stránky, som školiteľom, som coachom a aktívne pomáham aj v teréne ľuďom, ktorí sa ku mne pripoja, ktorí si chcú k lepšiemu zmeniť svoj život. Som súčasne Forever Business Ownerom, to znamená, že vlastníkom podnikania z Forever, spolu ďalšími kolegami, ktorých vidíte na lište, ktorí sú takisto vlastníkmi svojich podnikaní, budujeme tento vynikajúci obchod a chceme sa postarať o to, aby sme dali verejnosti veľmi konkrétne, pravdivé informácie o tom, ako to vlastne prebieha. Práve z toho dôvodu sme založili túto webovú stránku, ktorá nie je predajnou stránkou, ale informatívnou. To znamená, keď si kliknete na lište na blog, tak tam nájdete celý rad článkov o výrobkoch, celý rad článkov o podnikaní, o možnostiach podnikania, o problémoch podnikania, o pozitívach a negatívach podnikania takisto. To znamená, otvorene hovoríme o všetkých problémoch. Pokiaľ by ste mali dodatočné otázky alebo chceli by ste so mnou komunikovať, je tu kontakt, kde prostredníctvom ktorého si môžete napísať svoje otázky, pripomienky a ja sa s vami spojím alebo vám odpoviem e-mailom. Pokiaľ by ste chceli dostať pravidelné odbery informácií, pravidelne nové články, ktoré sa uverejnia, alebo novinky, ktoré sa zverejnia na tejto webovej stránke, tak tuto pod videom, teda na konci stránky nájdete link, kde si udáte e-mailovú adresu a prihlásite sa do mailing listu, alebo potom, keď kliknete na blog, tak na ľavej strane budete mať okienko na zadanie svojej e-mailovej adresy a od toho momentu budete dostávať každý týždeň aktuality, ktoré na tomto blogu uverejníme. Aby som nebol len ja, ktorý vás vítam na tejto webovej stránke, tak som poprosil niekoľko kolegov, aby vás takisto privítali. Ja sám mám na Slovensku sieť ľudí, ktorým sa venujem a ktoré som vybudoval za posledných vyše 10 rokov, ktorých je asi 10 000, ale mám celý rad kontaktov po celom svete, Európa, Ázia, Afrika, Amerika, takže som ich poprosil, aby jednu, dve vety vám povedali, privítali vás a na záver tiež prezident firmy Forever Living Products vás privíta medzi nás a budem rád, keď sa vám zapáči táto stránka, alebo zapáčia sa vám informácie, alebo vám bude blízke to, čo robíme, pripojte sa k nám. Budem rád, keď tento náš 10 000-ový tím ešte väčšmi rozšírime. Prajem vám krásny deň a veľa zábavy s čítaním informácií, so sledovaním celou radu videí, ktorý tu nájdete. Pekný deň. Dovidenia. You're excited and a little nervous? Maybe you're having second thoughts or doubts. What have you got yourself into? Perhaps you're not really sure about network marketing. Or you've heard some bad things. What will your friends say? Will they avoid you? Will your family think you're crazy? And how will you make a success of this? And where will you find anybody interested in buying these products or even the business? These thoughts are perfectly natural. Every new distributor has them. I had them. I had them too. I had them too. Now forget about them. The most important part of becoming a success at FLP is attitude. The one thing you do have complete control over. It's being able to smile when somebody says no. Being willing to try again and again when things don't go your way. Seeing challenges not as obstacles, but as steps to achieving what you want. That's the kind of people we are, the kind of company you have just joined. And that's why the life you want is closer today than it was yesterday. You've taken that first step. This is where your new story begins. So, where does it go from here? It's up to you. Are you ready to turn your life into a story worth telling? A story that people will want to hear
even copy. Because if you made up your mind to succeed, you couldn't have picked a better place to do it. Welcome. ようこそ. Welcome. Welcome to Forever Living Products. Hi, I'm Greg Mon. I've been a distributor with Forever Living Products for more than 20 years, and I'm still very passionate about talking with others about our company and our great products. I'm also president of the company, and I too want to welcome you to the Forever family. Every person you've just seen was once right where you are now, and you wouldn't believe what they've achieved since. But don't take my word for it. Check out some of their stories on foreverliving.com. So what's your story, and what can we do to help you live it? Take that next step now. Forever has millions of stories around the world, and now one of them is yours. Let's make it one to remember. Together, we can create greatness.